Peniaze vám doma vytrčajú zo všetkých strán a vy už neviete, čo s nimi. Ponožky napchaté, vankúše plné. Variť nie je v čom, ani jeden hrniec nie je prázdny. Máme pre vás ponuku rodinného domu, ktorý je možné prerobiť na niekoľko samostatných bytových jednotiek a následne prenajímať, či už dlhodobo alebo krátkodobo, alebo spojiť bývanie s priestormi na podnikanie, prípadne ho využiť ako viacgeneračné bývanie. Ak vám zlé myšlienky hovoria, spáľ ich, bude pokoj. Brzdite a radšej mi zavolajte. Prídeme sa spolu pozrieť na váš nový domov alebo investíciu.